Tak napríklad viem, že kamarát, to Marek, stratil pred 3 rokmi otca a sme sa rozprávali, že ako sme na tom teraz. A on povedal, že on už vlastne už nie je nejak ani smutný teraz veľmi, ale že už sa cez to nejako preniesol, už sa s tým nejak vyrovnal, by som povedal. Koho si stratil ty? Ja som stratil malú sestru, Agatku. A no, chýba mi, ale tiež už som na tom tak, že už som nejak tak vyrovnaný s tým. Asi to tak malo byť teda, no. A život ide ďalej, no. Sú tu takí ľudia, že sa všetci navzájom chápeme. To sa mi na tom asi najviac páči, že každý má pochopenie pre druhého, vie, čím sme si každý prešli. Čiže asi toto. Tento tábor sme chceli, aj nazvali sme ho, že je to tábor terapeutický, že vlastne nejde len o takže sa stretneme, zabavíme sa, je sranda, hry a dobrodružstva. A chceli sme vám, aj deťom, aj vám, mladým, pomôcť a preto vlastne súčasťou toho programu každý deň je taký ten dvojhodinový workshop terapeutický, kedy si mal chalanovi ako si ty trošku povedať, že o čom je ten terapeutický workshop, ako to funguje, čo sa tam deje, čo by si mu povedal? Určite je to dobrá skúsenosť zažiť taký workshop a vlastne myslím, že je tam fajn na tom, že sa tam viem tak odviazať od všetkého, od okolia a že vlastne sa viem sústrediť chvíľu na seba a na ostatných ľudí, čo sú okolo. A je to také určite príjemné, som nazval. Na jednom z nich ste cez farby vyjadrovali asi, že ako sa máte všetci. Spomínaš si, že aké farby si použila? Prípadne, že ťa napadlo k tomu niečo viac? Ja som používal, sa mi zdá, že takú tmavo-zelenú, keďže mám veľmi rád túry a les. A tá farba toho lesa ma tak vždycky zaujala a mi to prišlo také zaujímavé, že proste páči sa mi farba lesa. Tak. Potom ste robili vlastne rôzne výtvory z hliny, ak si ja pamätám. Spomínaš, čo si vytvorila? Prípadne prečo? Vytvoril som basketbalovú loptu, pretože tak hrávam basketbal a vždycky vlastne, keď bola Agatka menšia, tak som si predstavoval, že ju budem učiť hrávať ten basketbal, že bude so mnou hrávať a preto som to tak pre ňu teda zložil z tej hliny. Ktorý moment z toho celého tábora, alebo možno bolo viacej, si myslíš, že budeš na nich spomínať, alebo že boli pre teba dôležité, že možno ti silu dajú do budúcna. Je to čokoľvek. Veľmi sa mi páčilo, keď sme písali vlastne list tej našej milovanej osobe. A to keď som vlastne dopísal, tak určite nejaká tá ťaživá časť mňa určite nejak odišla. Čiže to bolo veľmi také silné. To mi páčilo. S akým posolstvom do ďalšieho života odchádzaš odtiaľ? Napadá ťa? Neviem, možno, že ešte alebo by si sa mal zamyslieť, že také niečo, čo... Pre takých ľudí vlastne, čo niekoho stratili, tak si myslím, že je dôležité povedať, že vlastne vyrovnať sa s vlastne stratou neznamená zabudnúť na ňo. Čiže v tom je teda veľký rozdiel vyrovnať sa a zabudnúť. A to je teda ten taký odkaz, čo by som chcel odovzdať. Treba sa s tým vyrovnať a nejak ísť ďalej a nie zabudnúť na to a nemyslieť na to.